Unavuješ ma, unavuješ ma, unavuješ ma. Rozhodol som sa v nedeľu ráno o 9 hodina sadnúť na skúter. Išiel pre mňa a volám sa Sárika. Parkoval som ako vždy uprostred pola. Povedal som si. Tak si naštartujem. Prichádzali sme. Všetko sa zdalo byť pod kontrolou. Aj vozovku som mal pod kontrolou. Ale to len tak vypadalo. Nastala tá chvíľa zloby. Priamy odpal na nás. Žulier sa pripravoval, naprahoval, strieľal, dlhšie strieľal, odpálil. Jasné, klace koleso úplne ma zabrzdil. Nás! Zabrzdil? Vysypali sa. Presne podľa plánu. Jakoby. Jakoby, hej. No stavec mi vyskočil. Vedel som, že si mám dať helmu. Na totálku ma vyplo. Čo je to za žulierov? Na žuliera. Dobre. Ponúkli nás celkom dobrým jedlom a také fajnové šaločky tam mali a kafolku a čipsy a... Trochu sme si dali, ale fakt len tak decentne. To sú ale idioti. Podpriemerní smrteľníci. A keď odhodil tú plechovku, strašne som sa nasrala. Zničím všetko jedlo. Nasrali si mu ženu. A tak som mu ponúkol Špekulantus Relaxantus Antidepressivus 545 mg. Ako by to bolo, keby som tým nafúťancom nedal zahrať Geometry Dash. Začali pri najľahšom. Končili pri najťažšom, akože dosť slabé na nich. Idioti, nemal som to savenuté a prešli ste mi všetky levely. Dobre. A v tom som mal chuť sa vrátiť a počul som nejaký parádny hardbasík. Proste si idem domov. Narkotiky kuriš, z Moskvy, narkoman, z Moskvy, chuligán, z Moskvy, narkoman, narkotiky kuriš, z Moskvy, narkoman, z Moskvy, chuligán. Unavuješ ma. Morebu. Unavuješ ma, unavuješ ma, unavuješ ma. Unavuješ ma. Hudri. Nezabúdaj.